vítam vás Patrik a dneska sme tu, budeme hrať Happy Wheels. Neviem ešte ako to funguje, ale asi kamera bude, kamera. Neviem či budem v tom rámčiku, alebo budem točiť vlastne iba celú hru. Tak ale asi ma budete vidieť a Happy Wheels. No to som zamyslel. Neviem ako by som vám to mal ukázať, ale práve i môžeme ísť. Tu si dáme, že Happy Wheels, ten pravý si dáme. Iba proste, neviem či mi vytvorili niečo ľudia. No Happy Wheels. Neviem to povedať. Ale zatiaľ to keď pôjdem hrať. Tak som to povedať. Že keď dáte aspoň 30, máme 30 lajkov, tak natočím karaoke, natočím proste challenge karaoke z Helium, challenge karaoke Helium. Takže môžeme sa spustiť do Happy Wheels. Dáme si tuto, nechcem byť taký kopírák, prepáčte mi, ale dám si Gogo. Prepáčte mi, nechcem byť vážny kopírák, ale dáme si Gogo Harpoon, alebo dám si Gogo Lucy Puck, Gogo Mativy Lucy Puck. Jumping, veľký jump, som teraz prejel, fúha, to ma nenapadlo. Čo je? Dobre, napojíme, vyzerá to úplne debilne ten level, ale ja tu robím inak. Už sa naťahujú, čo? A nemôžem vystreliť. Tam je malý Sarus hore. Čím toto je? To sa mohlo... Musím si dať, neviem čo sa stalo. Je to nejaké... tak to si dáme radšej niečo iné, lebo... Toto je vážne, toto. Alebo počkať, vidíte túto môj face? Dajte chvíľku. Natočím to aj aby ste videli čo hrám, lebo takto to úplne debilina. Asi budem mať dve strany. Takže... Keď si to prašíš. Pánku. Škújte ma i fotová. Tako mi prvé mopím. Obrovské. Takže chcem vás Patrika, akurát tu máme svetlo a ideme natočiť Happy Wheels. Ja tu točím aj druhé video, aby ste boli v obraze. Tam mám kameru, ibaže to sú také dve videá ako keby, dve videá, dva obrazy. A budem točiť Happy Wheels. Toto budú moje pohľady na Happy Wheels. Super. Moje pohľady na Happy Wheels. Sú moje pohľady na Happy Wheels. Takže to budú moje facey. Že ja som dobrý, zlý, škaredý, omnoho debilný. Musím dať čo dať, lebo tu mám zle. Tak. A bude to, keby som mal dve kamery. Iba nebudem mať dve kamery. Takže diváci, prepáčte mi, ale tak som akurát zle začal. Musím to vydať ešte raz, lebo to sa stalo. Ja som myslel, že to bude inšie, ale tak, to som nevedel. Ale ináč, pohodičke, všetko je dobrá nálada, všetko je v poriadku, všetko v poriadku, vidíte kamierku.
nastavíme pekne nastavíme a môžeme na to. Takže ideme, dáme, že exit, ja zase nechcem, počkajte, donesem si myšku ešte. Som tu opäť späť aj s myškou, aj tu na kamere, čo točím. Myška teda, prepáčte, ja to robím na fajku. Dobre. Myška mi ide. Hru nahrávam, minúta 3. Vás ešte divať, teraz budem hrať, to je kamera, je tu nás spolu, budeme vidieť môj face, obrazím si a budu prosím do kamery. Tak dáme armáda, armáda, to môže byť dobré. Dúfam, že sú na zvukom, lebo keď ne, tak ešte asi pokakám. Ale, vysvetlím to tak. Ale dobre. Dúfam, že nebudú komenty, že sama sa mi zasekli. Čo? Tak malo bude mi iba slnko svietie na kamere. Dobre, ja teraz si budem teda dať do buton. Dáme si Google Meet. Da. Môžeme si do toho to dodať. A vyhral som nejaké super. Takže, dobre, lebo som nastavil kameru iba a môžeme hrať. Takže dáme menu, dáme si exit. Dobre, aby som nebol až taký kopírák, dáme si úplne dačo iné. Aby som nebol až taký kopírák. Dáme si normálne play. Toto si môžeme dať super rampang. Toto hľadí je dobrý. To je mi teda 2 není moc dobrá, lebo teraz točím aj s faceom, aj s tým. Takže to neviem, aké to bude na izbe, ale možno 8, no dobre. Práve som zastrelil jedného človeka a práve sprintujem, neviem, čo sa vlastne deje. Vyzerá to na úplne čudné, ale je pomaly ideme. Tak prečo je tak pomaly idem? Bám, dostal som ho. Dobre, ten už je mŕtvý, ten sa už nezobudí. Ale prečo mi to je tak pomaly, ani nebol, neviem. Nerýchli to nejde, tak boja mi pôjde, tak sa to nejde. Kedy sa mi zalazí, nerýchli dialiť. Bám, on je mŕtvý. Tak, neviem, čo som... No, tak som nechcel vystreliť, ale tak čo teraz? Bám, ten bol bez nábojov. Ľahké. Ideme na ďalšie. Tak. Chlapík, čo práve tohoto som dal jednou ranou. Toho čavu, ale ja som ho zabil. Ja som Pánku, som ho Janku. Pánku Danku, alebo Pánku Pátku. Pánku.
vyťahuje, čo čaká, potom to pomalé, to je ako slow motion, keď je slow motion, dajte slow motion, nič sa nevedie, slow motion, ja idem. Ale to video musí byť bez hlavy, lebo svieti mi to, zle som to vymyslela, akurát mi to svieti do tých očí mojich. Ja to asi svetlo hore najadi. Ten jadda, tu ste videli? Ono, že to má úplne iný pohľad a to svetlo vzadu mi to osvietlené, tak potom bude na chyba svetla. Takže ženci, ktorý sa dá to čokoládu dám zavysoliť. To vážne ma zabil? Dick? Oh my god. You are dead. Čo je toto? Máme toto kous? Fakt, píši, toto je dobré. To už hrála moje tuším. Dám na to. Je to to? Nie, to není to, lebo tam mi nenastavil segway, takže nič moc. Ale hlavne, že prizerá teraz to, takže OK. Ideme do fast foodu. Pre Boha. Ten si pohodca. To je také zaujímavé, na čo si stane. Trošku som narazil, padol na stranu na záchode. A teraz som vo smetiaku, bol by nechcel. Takže máme tu lepší plán, dáme si toto. Pokorečku. A možno i za to. Minútu 26 si budem točiť. Minulé som 18 nepočula, tak som znovu. Tak to mám menej dislajkov, než lajkov. Teď asi nebudem točiť hodinové a nie let's playe. A gameplaye, pre Slovensko a Česko. Čo sa rozbehne po ňom? Tak hrúte diel som si. Veľmi konca. Takže toto by bolo jak páni, jak taký Paríž, mene hory. Najprv to je tam je páni, čo robíme, čo veľký hajde. Že ich nedostaneme. Dobre, už ja vám dávam trošku up. Ja to ešte jednu šancu, čestínku a keď nie, tak som. Dobre, takže je nadávam. Dobre, zadávať a tak čo mám robiť? My chodíme ešte môžem točiť, to je dobré. Ja som sa hodinu na to, ja hodinu taký kopel mám zabitý. Tak čo ideme na tú. Akurát do smetiačku, presne do smetiačku by som padol. Jaj, to je dobré toto. A presne do smetiačku. No už som si trošku zlomila na to nevadí. Pretože nechcem, ale musím sa domu. Je istý to chlap. A dobre vyskočiť. Končím aj. Takže môžeme ísť, samozrejme, vieme, druhé je dobre spravené, dobre, nie, si zde vystavíme troška. Tak sa vystavíme. Nás nárazí pekne. A ja to celé preskočím.
To je možná, to nevím, co uvidíme. Co je za hlučičku? Tady je koho. Právě se mi líbí foťák. Jak tam může být čekat nahrávání. Jak tam bývá. No dobre, tak to bolo asi všetko na dneska. Ja sa s vami lúčim. Už taký 15 minút, čo? Dobre, ja sa s vami lúčim. Arkar.